Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj. Molitvami sviatoch Otec našich, Hospodi Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No, takže na začiatok čítanie od svätého Jana Kronštátskeho. Ľudia v ráji sa dali oklamať, aby zjedli zakazané ovocie a týmto hriechom pre nás všetkých zanechali zhubné, zvodné dedičstvo všetkým ľuďom. To znamená, že zanechali nám hriešný život, ktorý je veľmi zvodný. Všelijaký klam, všelijakú pozemskú lož, všelijakú marnosť nám zanechali naši prarodičia, všelijakú hriešnú nerozumnosť a kvôli hriechu sa aj žena stala predmetom zvádzania, hriešnej túžby, vysmievania a rôznych nečestných skutkov mužov, ktorí sa k žene správajú odtedy častokrát aj veľmi škaredo. Žena padla veľmi hlboko do veľkej nečistoty, hoci predtým bola čistá a krásna. Muži nie sú o nič lepší a metajú sa v špine a v zlých žiadostiach, v túžbe po nich. Preto každý človek, okrem vyvolených a dobre mysliacich zbožných ľudí, sa obrátil ku klamu, k vášňam, všetkým pozemským a samotný život človek premenil na všelijakú vášeň a sám seba urobil predmetom a cieľom všelijakých vášní. Večná hmla by vládla na tejto zemi, ak by Hospod Boh Isus Christos neosvietil naše oči srdca. Človek by bol ako biedne zviera, ktorý bol kedysi obdarený stvoriteľom slobodou, Božím obrazom a podobou, bol postavený ako kráľ všetkých stvorení, ale kvôli hriechu človek sa veľakrát správa horšie ako zvieratá a zvieratá sú rozumnejšie a cieľavedomejšie ako človek. Boh sa vzdialil z ľudských srdc a viac v nich nevládne, pretože v ľudských srdciach vládne zlý duch všelijakej lsti, odsudzenia od stvoriteľa, duch satána. Človek sa stal hračkou diabla, laboratóriou zlých démonov, ktorí v človeku vytvárajú všelijaké zvádzanie, všelijaké zlo. Kristus vykúpiteľ prišiel na zem práve preto, aby vytrhol človeka z tejto zhubnej lsti a obnovil v ňom znovu obraz Boží a Božiu podobu, a urobil ho novým stvorením a zjednotil ho opäť s Bohom. Svätí ľudia dosiahli cieľ Božej podoby vierou, láskou, prácou, pokorou, poslušnosťou a neustalými modlitbami. Sláva Bohu za to, že aspoň niektorí ľudia išli a idú po tejto ceste.
Dobre, takže to sú slova svätého Jana Kronštátskeho, ktorý opísal, ako je na tom svet, ale zároveň aj dal nám nádej, že vždycky boli a vždy budú ľudia, ktorí žijú inak, ktorí žijú dobre a s Bohom. Jedným z takých ľudí je aj dnešný svätý, ktorý sa volá svätý Ján Ruský. Po dlhšom čase máme svätého, ktorý nebol ani biskupom, ani kňazom, ani diakonom, ani mnichom, ale obyčajným zbožným mužom, obyčajným veriacim laikom. Svätý Ján Ruský má titul pravedný. Kto vie, čo znamená pravedný? Spravodlivý, dobre. A ešte má titul, že ispovídnik. Čo znamená ispovídnik? Vyznávač. A čo je to vyznávač? Vyznal Krista. Čo to znamená čo? Dobre, žil ako trebalo, ale keby žil iba ako trebalo, by bol prepodobný, hej, ako veľmi podobný Bohu. Ale ispovídnik má ešte jednu takú vlastnú špeciálnu. Prečo sa práve tento titul dáva ispovídnikom, vyznávačom? Šíri vieru? Nie, to by bol apoštolom rovný. Keď niekto šíril vieru, tak dostáva titul apoštolom rovný. Nezomrel. Keby zomrel za Krista, by bol mučeník. A čo je ispovídnik, vyznávač? To je apoštolom rovný. Hej, Nina, Konštantín, Helena, Olga, Ľudmila. Ale čo je vyznávať? Vyznávať sa dáva ľuďom, ktorí síce boli mučení, ale pritom nezomreli. To znamená, že tým, že pretrpeli akékoľvek mučenia, vyznali vieru v Krista, ale nestali sa mučenikmi. Hej, tak títo dostávajú titul vyznávač. No, narodil sa na konci 17. storočia v tzv. Malorosii, Malom Rusku, to znamená na Ukrajine. Rodičia ho vychovávali v zbožnosti a viere v Boha. Keď dosiahol vek dospelosti, stal sa vojakom v armáde ruského cára Petra Veľkého. Zastihla ho vojna, rusko-turecká vojna, čiže stal sa vojakom počas rusko-tureckej vojny a v roku 1711 bol zajatý Tatármi a tí ho predali Turkom jednému majiteľovi koniarne, ktorý vlastnil kone. Tento Turek ho odviedol do Malej Ázie, to znamená na územie dnešného Turecka, do dediny, ktorá sa volala Prokopí, podľa svätého Prokopa. Veľa dedín v Turecku sa v tej dobe ešte volali podľa kresťanských mien. Turci ale postupne tieto mena komolili a tak sa z dediny Prokopy stal postupne Urkjup. Už z toho ťažko niekto vyjde, že to bol kedysi Prokopy. Podobne aj mesto Istanbul bolo kedysi Konštantinopol, je mesto svätého Konštantina. A názov Istanbul dostal podľa toho, že všetci Gréci, keď išli do mesta, tak hovorili, že idem Istinpoli, idem do mesta. A toto Istinpoli oni skomolili na Istanbul. Tak vznikol názov Istanbul. Moslimovia, ktorí tam už vtedy žili, keďže hovoríme o 18. storočí, čiže Turecko už bolo moslimské, sa vyznačovali tým, že sa snažili na sílu kresťanov previesť na svoju moslimskú vieru. Spočiatku to nerobili, úplne na začiatku, keď dobili Konštantinopol, tak to nerobili, ale potom postupne začali tvrdší prístup mať ku kresťanom a začali ich na silu nútiť, aby sa stali moslimmi. Najprv sa vždy snažili po dobrom. A tak aj voči svätému Janovi Ruskému sa snažil ten jeho majiteľ najprv ho všelijako lákať. Sľuboval mu majetok, sľuboval mu slobodu, sľuboval mu peniaze a všetko možné. A vtedy mu povedal svätý Ján Ruský, že nejakými lstiami ma nepresvedčíš, narodil som sa ako kresťan a ako kresťan chcem aj zomrieť. Takže takto to bola jeho odpoveď. A čo je zaujímavé, keď tento moslim, ten majiteľ koniarne, videl, že svätý Ján Ruský je neoblomný, začal si ho vážiť.
prestal ho lákať, prestal ho mučiť, lebo predtým ho aj mučil, aj ho bil. Z jeho srdce, to sa to nejako dotklo jeho srdca, oslovilo ho čestnosť, pracovitosť, cieľavedomosť svätého Jana Ruského, ktorý vedel, čo chce a vážil si svoju vieru. Na margo toho poviem, že keď Turci utočili na Konštantinopol a už to vyzeralo s Konštantinopolom zle, už ku koncu Byzantskej ríše, tak niektorí grécki feudáli, takí vysoko postavení veľmoži, začali zrádzať, začali nosiť peniaze za hranice mesta Turkom, aby si zabezpečili, že po dobití Konštantinopola ich Turci nezabijú. Čiže začali nosiť peniaze. A zaujímavé je to, že keď Turci Konštantinopol dobili, tak všetkých týchto zradcov pozabíjali. Pretože vedeli, že na takýchto ľudí sa nedá spoľahnúť nikdy. Ani Turkom by neslúžili verne. Čiže všetkých usmrtili. Niektorým sa podarilo uísť do západnej Európy, kde ich okradli a vyhnali preč. Čiže nepochodili nikde. Boli to zradcovia, ktorí nemali charakter. Niektorých v západnej Európe aj zabili potom. Svätý Ján Ruský vedel, čo vie, vedel, čo verí, čím je, a tak zostal kresťanom. Jeho majiteľ si to začal vážiť a tak mu povedal, prestal ho presviečať na islam a povedal mu, že mu úplne stačí, ak bude dobrým pracovníkom v jeho stajni, hej, s tými koňmi, a ak sa bude dobre starať o jeho kone. Dokonca po určitom, no v tej stajni mal svätý Ján Ruský aj posteľ. V takom rohu jednom, tam aj býval, žil. Slúžil deň aj noc, v zime aj v lete, stále bosý. Niektorí Turci sa dokonca z neho vysmievali, takí spolupracovníci, že je príliš horlivý, že na čo toľko robíš a prečo tak poctivo robíš, a tak sa z neho vysmievali. On sa nedal odradiť od poctivej práce a dokonca, keď im bolo ťažko, ešte im pomohol. Takže tým si ešte väčšiu úctu získaval u ľudí, aj tých vysoko postavených, aj obyčajných spolupracovníkov. Takto získal až takú dôveru u svojho majiteľa, že ten mu ponúkol slobodu. Že môže ísť bývať, kde chce, stačí, že bude jeho akoby zamestnancom. Že už nemusí byť jeho otrokom, ale že bude jeho zamestnancom. Svätý Ján Ruský odmietol túto ponuku, povedal, že úplne spokojne bude ďalej žiť v stajni a starať sa o kone. A jediné, čo využíval, že odchádzal do chrámu svätého Georgia, ktorý bol poblízku na bohoslužby. Čiže tú slobodu využil iba na to, aby mohol chodiť do cerkvi. Pred smrťou takto žil roky, potom už cítil, že zomiera. A tak, už keď nemohol ísť sám svojimi nohami do chrámu, kde stále chodil aj na prijímanie, a už keď tam sa nemohol dostať, tak odkázal miestnemu kňazovi, aby mu priniesol sväté prijímanie. Ale ten kňaz bol taký trošku viacej bojazlivý a on sa bal ísť na majetok takého významného moslima, ktorý tam žil. A tak poslal svätému Janovi Ruskému prijímanie v jablku. Rozrezal jablko, vložil prijímanie do jablka a poslal mu, aby zjedol ho sám. Takže sa bal tam ísť ako fyzicky. Svätý Ján Ruský prijal sväté prijímanie a zomrel 27. mája v roku 1730. Dneska je po starom 27. mája. Čiže preto je dneska jeho pamiatka, lebo to je deň jeho narodenia pre večnosť. Keď zomrel, ten islám, ten moslimský majiteľ zavolal kňazov, pretože už si vážil potom aj vieru, ako mnohí iní Turci si vážia pravoslavnú vieru, až do takej miery, že prichádzajú napríklad, keď majú nejaký problém, prídu za pravoslavným kňazom. Nechodia za nejakými tými svojimi, neviem čo, ale prídu za pravoslavným kňazom, alebo v Srbsku, keď sme boli, tak nám hovorili, že mali taký zvyk Turci, napríklad, ktorí okupovali Srbsko, že
prichádzali do chrámov a spali pod mošťami. Že v ktorom chráme boli také mošti celého tela, že rakví s celým telom svätých, tak oni ich poprosili, aby ich dali trošku vyššie a oni si ľahli pod tie ostatky a tam spali celú noc. Taký malý zvyk, tak verili, že im to pomôže a mnohým to pomohlo. Takže prosili pritom aj kresťanského Boha o pomoc a modlitby toho svätého, pod ktorým spali a toto im mnohým pomohlo. Tak aj ten jeho majiteľ si ho veľmi vážil aj jeho vieru a preto zavolal kňazov, aby pochovali svätého Jana Ruského podľa kresťanských obradov. Na pohreb prišli všetci veriaci z celej oblasti a po 3,5 roku po smrti mal kňaz také videnie, v ktorom mu bolo povedané, že ostatky svätého Jana Ruského sú nerozložené a že sú naplnené blahodaťou Božou, aby boli prenesené do chrámu. Oni ich vykopali, prenesli do chrámu svätého Georgia, tam, kde svätý Jan Ruský chodil na bohoslužby. A do tohto chrámu potom k tým mošťom začali chodiť aj Turci, aj Armeni, aj všelijakí ďalší a hovorili, rab Boží Jan, neobíď nás svojou milosťou. Hej, nevynechaj nás zo svojich modlitev, zo svojej milosti, ale pomôž aj nám. V roku 1881 bola časť ostatkov odnesená na Svetú horu Athos, na Afon, do ruského monastiera svätého Pantelejmona. V roku 1898 bol ten chrám svätého Georgia, kde bola väčšina ostatkov, už veľmi starý, taký zničený, a tak bol postavený nový chrám svätého Jana Ruského. Lenže v roku 1924 boli všetci Gréci, takmer všetci vyhnaní z Turecka a všetci Turci vyhnaní z Grécka. Je to niečo podobné ako v Poľsku, teda sa dialo, že Poliaci z Ukrajiny išli do Poľska, Ukrajinci z Poľska išli na Ukrajinu a podobne. Niečo také sa udialo aj v Turecku, kde boli Turci vyhnaní, museli ísť do Grécka a Gréci museli ísť do Turecka. Tak sa všetci obyvatelia dediny Prokopy, tá dedina sa volala Prokopy Kesarijský, Cezarejský, presťahovali do Grécka na ostrov Evia. Tam preniesli ostatky svätého Jana Ruského, ktoré boli najprv uložené v chráme svätého Konštantína a Heleny a neskôr v roku 1951 bol postavený nový chrám svätého Jana Ruského, v ktorom sú tie ostatky, väčšina z nich uložené dodnes. A ten chrám vyzerá takto. A tam sú dodnes a veľmi veľa ľudí tam prichádza z celého sveta, hlavne z Ruska aj z Grécka. Každoročne sa pomodliť ku ostatkom. Ostrov Evia v Grécku. Uh-huh. Po tom, čo sa museli presťahovať z Turecka do Grécka, tak postavili tento chrám. Najprv bol v inom chráme svätého Konštantína Heleny a potom postavili svätému Janovi vlastný chrám, kde prebývajú ostatky dodnes. No a nakoniec ešte jeden taký milý zázrak, ktorý sa stal, a to, keď ten majiteľ, ktorý vlastnil ako otrokár svätého Jana Ruského, raz musel odcestovať preč na dlhý čas. Bolo mu veľmi ľuto, že nemôže prebývať s rodinou. A svätý Jan Ruský sa pomodlil k Bohu, aby nejako potešil toho svojho majiteľa. A ten majiteľ mu poslal tanier s jedlom, ktorý jedli jeho rodina, deti, manželka, na tú ďalekú cestu, tam, kde on bol cestovaný. A to jedlo bolo na tanieri, ktoré on spoznal, pretože to bol ich domáci tanier a bolo ešte teple. Že takým spôsobom svätý Jan Ruský ešte dobre robil tomu svojmu majiteľovi. Ako hovoril apoštol Pavol, že keď niekto je otrokom u niekoho, tak nech neslúži len preto, že musí, ale od srdca. Ja by apoštol Pavol nabadal, aby každý si robil svoju prácu, hoci aj ako otrok, čo najpoctivejšie, ale potom apoštol Pavol dodal, ale keď máte možnosť sa oslobodiť, vždy sa oslobodte. Nie je dobre byť otrokmi ľudí.
Hej, čiže kým musel byť človek otrokom, slúžte z celého srdca, jak najlepšie viete. Ale keď máte možnosť byť slobodný, využite to, aby ste mohli slobodnejšie robiť to, čo je správne. Hej. Lebo v otrokárstve bolo, veľakrát boli ľudia nutení robiť aj to, čo nebolo dobré. Tak keď si spomínal, že tam boli, tam som myslel, že takto tam dačo spomínal o nejakom zázraku a nejak to bolo nejaký zázrak podominatele v podstate, ja teda neviem, či šlo o to jedlo, alebo o to, že nie, to kde nie. Sa ocitol, kde on si... On sa ocitol na takom mieste, či čo nie, tam hovorili. Nie, na takom inom mieste, alebo dačo také. To už nie, nepamätám si. Nám hovorili z Vlastilu. Hej, ešte raz to povedal. A nejak to mohlo súvisieť aj s tým Mekou, alebo Medinou, to s tým mohamedanskými. Proste, že nikdy tam nebol a hovoril presne, že chceš, ale to... Môže byť, hej, dačo sa mi zdá, ale už nepamätám presne. Ale aj Jan Ruský, že dačo také podobné zažil. Už zažil, hej. Hej. Dobre. Ja som, že nebol tu na Monarach. Hej, nebol, nie, nebol. Dobre, teraz pokračovanie príbehu pre deti. Skončili sme pri tom, ako nastúpila paschálna nedeľa, nedeľa vzkriesenia a Eudokia prišla do chrámu na paschálne bohoslužby. Služba preletela ako jeden okamih. Ale Eudokia nebola vôbec unavená a nechcelo sa jej spať, pretože Hristos voskres, Hristos stal z mŕtvych. Raduje sa zem, po zemi pláva radosť, do všetkých končín zeme. V duši každého človeka znejú slova Hristos voskres, Hristos voskres. Eudokia sa pozdravila, Rusi to volajú, že pochristovala, s ockom, s Míťkom, so svojou kamarátkou Simou a prišli ku nej aj Proňka s Igorkom. Podali jej vajíčko, každý, aj kúsok paschy na ploskej miske ozdobenej kvietkami. Aj Eudokia im dala paschálne pohostenie so slovami Hristos voskrese. A oni odpovedali voistinu voskrese, naozaj voskres Hristos, naozaj stal z mŕtvych. Všade bolo počuť radostné zvolania. Na zvonici zvonili zvony sviatočnou melódiou. Z chrámu vyšlo veľmi veľa ľudí a na nádvorí pred chrámom už čakali chudobní s trasúcimi sa rukami od hladu. Eudokia do týchto pokrútených, zjazvených, zraskavených rúk kladla vajíčka a paschálny chlieb. Oni sa jej kláňali až po zem, nešťastní, a zvolávali od srdca slova Hristos voskrese, nech ti Boh pomôže, dievčatko. Daj Boh vám zdravia, povedala Eudokia. Kým prišli Eudokia s ockom domov, takmer všetky kuliče, všetky chleby, paschy a vajíčka rozdali. Iba jeden chlebík zostal. Presne ten, ktorý Eudokia sama zamiesila a upiekla. A vtedy otec povedal, ním sa doma pohostíme. Eudokia naklonila hlavku, súhlasila, ale v tej chvíli si spomenula, že nedaleko od monastiera žije chorá babka Steša. Neviem, vie niekto, čo to je za ruské meno Steša? Alebo Anastasia? Stanislava? Stanislava? Meno sa vyskytuje v Rusku? No teraz sa menej nekým. Eudokia k nej často prichádzala, keď sa vracala z monastiera. Bola to dobrá babička. Vždycky pohostila dievčatko s čajom a na cestu jej dala pyrohy. Dnes v chráme Eudokia babku nevidela. Asi už je úplne chorá, pomyslela si.
Ocko môj milý, zajdime k babke. Babka, jedna babka tu na žije, taká chorúčka, ale veľmi dobrá. Je treba ju potešiť. A začala ťahať ocka za ruku. A nebude ti ľúto svoj kulič, svoju paschu dať babke? Pozeral ocko na Eudokiu a usmieval sa. Ani trošku mi nebude ľúto, zvonivo odpovedalo dievčatko a povedala, nech babka okusí slávu Božiu kvôli sviatku. Steša. Stefania, hej? No, dobre, takže Stefania babka bola. Zaklopali na dvere, babka otvorila dvere, spľasla rukami, keď uvidela hostí nečakaných, až sa rozplakala. A vtedy jej ocko povedal, Eudokín ocko, či v taký deň plačeš? Či nevieš, že dneska Hristos voskres? A ona povedala, to od radosti plačem, od radosti. Aj mňa navštívil Hospod Boh prostredníctvom vás. Hosťov mi poslal. Nech vás Hospod Boh spasí. Ja som si už myslela, že nebudem mať nič na ako paschálne jedlo, žiadne paschálne jedlo. Sama už niekoľko dní nevládzem výjsť von a nemám ani žiadne zásoby múky a oleja, aby som si niečo upiekla. Od jej slov až potiekli Eudokii slzy z očí. To je ale radosť. Potešili sme babku. A Eudokia mala radosť z babkinej radosti. Tak sa tešila, až plakala od radosti. No, dobre. Takže to bolo o Eudokii. Daj Bože aj my, že by sme vedeli robiť ľuďom dobre všetkým. A nezabudli na takých všelijakých ľudí, ktorí nemôžu sami sa potešiť. Nevládzu už nikde ísť. No a... Teraz ešte trošku z utrenie. 62. žalm na utrení v 6. psalmi na začiatku. No a skončili sme pri slovách bezvodni a začínajú ďalšie tako. Takže Marinka, začni. Prvý riadok, tako. Prvý? Prvý. Tako vo sviatím veľkých sviatek prvý. Dobre, to je taký ťažší verš, ťažšia veta, ale možno, že na to prídete. Skúste preložiť. No, ideme postupne. Vidí ty silu tvoju, to je asi jasné, hej, vidie tvoju silu i slavu tvoju. No, ale ten začiatok. Takovo siatím javých siatevi. Čo znamená javých siatevi? Zjavil som sa ti, ale... Toto hovorí kráľ David. A kráľ David sa nemohol vtedy nikomu zjaviť. Čiže slovo javých siati bude mať nejaký iný význam. A Boh sa mu zjavil. Nie, javých siati. Ja som sa ti zjavil, hovorí kráľ David. Lebo to sú slova kráľa Davida. Ukázal som sa ti, áno. Ukázal som sa ti vo sviatim. Čo to znamená vo sviatim? Vo svetom. A čo tu môže byť na mysli vo svetom? V čom svetom? Kde, v čom svetom sa mohol kráľ David ukázať Bohu? V čom svetom sa mohol objaviť pred Bohom? Doslova javých si, a ti znamená, objavil som sa pred tebou, vyskytol som sa pred tebou. Hej. Vo siatim. Čo to je vo siatim? V čom svetom mohol v tej dobe človek prebývať? V chráme. Hej. Čiže
ale mali také šiliaké tie stanky a tie siaty líšťa a nosili archu. A to boli náhradné, také prenosné chrámy, ale boli. Čiže taká svätyňa. Čiže vo svätyni som sa pred tebou objavil, alebo ukázal, aby som videl tvoju silu a tvoju slávu. Hej, takže vo siati, znamená v svätom chráme, som sa pred tebou ukázal, aby som videl tvoju silu a tvoju slávu. No a ideme ešte ďalej. Anička. Dobre, stačí. Jako lúči milosť tvoja páče život. Čo je to páče? Viac. A lúči? Lepší. To znamená lebo? Lebo lepšia je milosť tvoja viac než život. Lepšia je tvoja milosť viac než život. Dobre, Martin, pokračuj. Ústni moji pochváliť ťa. Ústni sú čo? Ústa moje, nech ťa chvália. Hej. To je taký zvláštny cirkevnoslovanský spôsob vyjadrovania prevzatý z gréčtiny, ale znamená to, nech ťa moje ústa chvália. Hej. No a ešte posledná veta. Prečítajte. Tako blahoslovujú ťa v živote mojem, o imeni tvojem vozdižu, ľudci moji. Dobre. Tako znamená čo? No. Tak. Tak, hej, ťa blahoslovím, nie? Tak ťa budem blahosloviť, hej, tak ti budem dobrú reči, tak ťa budem blahosloviť v mojom živote, hej, v živote mojem, o imení tvojem. Čo znamená o imení tvojem? V tvojom mene, výborne. Hej, čiže tak ťa budem žehnať, tak ťa budem blahosloviť, Bože, tak ti budem dobrú reči v mojom živote, v tvojom mene, vozdižu ruci moji. Pozdvihnem moje ruky na slavu Božiu. Hej, sa ľudia vtedy zvykli modliť so zdvihnutými rukami. Hej, čiže budem ti dobrorečiť a budem sa k tebe modliť so zdvihnutými rukami v tvojom mene. Keď sme pri tom, dostala je vo stredníku takú otázku v jednej nerničke, že čo, keď kniaz dvíha ruky, nedvíhame aj my. Ja im na to neznala odpovistý. Tak ja hovorím, že mu sa pýtala svešteníka. Keď ako svešteníci dvíhajú ruka, bo tak, že ona svojho času, keď sa modlila, tá dvihla ju upozorňovali, že to nemá robiť, ale niekto je neostýkli čo. Hej. Ja nie som liturgista, neznám no. Úplne presne nejaké dejiny toho, ale mám taký dojem, že no. Ruky asi zdvíhal furt len načelník toho modlitebného zhromaždenia, no. Že ten, kto predstojal tomu modlitebnému zhromaždeniu, hej, ako na čele toho. On zdvíhal ruky tak, jak Mojžiš zdvíhal ruky a ostatní stali za ním, hej, že to je taký úkon, ktorý robí ten, ktorý je na čele toho modlitebného zhromaždenia. No, ale v princípe by na tom nič možno zle nebolo, keby aj ľudia dvíhali ruky, len nie je to zvyk, nie je to tradícia, nie je to zaužívané. Hej, no a tým pádom, že to nie je zaužívané, bolo by čudné, keby to niekto zrazu začal sám od seba robiť, keď to nie je nikde v knihe napísané, hej, a potom by bol taký trošku chaos, hej, že by že každý robil niečo modlita, iné. Že ona, ja hovorím, doma spokojne môže, hej. Hej. Nedala mi na to povistie, že takú odpovedň, ja neznam. No. Doma kľudne môže a v cerkvi by sme ja sa mali držať... Hovorím, v cerkvi by sme sa mali držať typikonu, že jak je to v knižke napísané, že by bol poriadok, hej, že by nebol chaos, že jeden tam bude, neviem čo robí, druhý zazda čo iné a tak by bol taký no, zmetok. No, aj tak mimo náboženstva, že roztvorí ruky a energia chvíne, alebo to, že mitropolita moskovský, ktorý si neviem, v ktorom storočí, má aj takú modlitbu, že proste, že otváram ti svoje srdce a to tak, akože aj zrejme sa pasovalo. No takže aj zazorujem, hej, no to lebo to je sešteník, no. Sešteníci, to majú niekoľkokrát, hej, počas liturgie, no a ľudia doma pri svojich molitvách možno, hej. Hej, no Anka má na to vysvetlenie, ale tam no. V cerkvi bolo veľa ľudia, každý ruky ho stvoril, tam sme sa byli. Hej,
možno aj. No. Keď sa to nezaužívalo pre všetky ľudí, asi to malo nejaký význam. To znamená, že má robiť si aštiedy, ktoré po svojich vzťach. Za všetky, hej.